Zdraví, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to spoileroidný pokec pre vlastne posledný príbeh 22. série Doctor Who Classic, ktorý má názov Odhalenie Dalekov. Už celý príbeh tohoto tejto epizódy alebo dvoj epizódy sa vlastne tak nejak venuje proste tomu, ako Daleci sa snažia vyrovnať s jednou planétou, snažia sa ju nejak obsadiť. Pritom je vidno, že sa snažia brániť aj svojho Davrosa. A vlastne Davros chcel vytvoriť nových Dalekov, ktorých tam vlastne robili pokusy na planete Necros, ktorú, že vraj, ľudia tam obľúbujú modrú, ale v živote tam nikto modrú nemal, aspoň teda nie v tomto období. Takže doktor sa celkom zmýlil a to je jeho obľúbená časť, keď sa môže zmýliť. No a akože celé to bolo vlastne o mutantoch, ktorí mali byť noví dáleci a tak. A proste, ako bolo to také dosť zaujímavý príbeh, dosť zaujímavá myšlienka, nápad. Davros tu bol opäť skvelý, ako vždycky, proste vám to príde naozaj ako ľudský Dalek, ten Davros niekedy. A fakt nejaké šialenosti vymýšľa, že až vám z toho zastane rozum občas. A pretože to by proste asi nikto nespravil, ale proste Davros to spraví, Davros je Davros. A celé to vlastne bolo o novej rase Daleko, akoby, ktorá sa mala vytvoriť, ale no to sa im moc nepodarilo. A mali sme tu veľa vyhľadzovania a takých srand, ako vždycky pri každom príbehu s Dalekmi, takže tak jeden z mojich jednoznačne obľúbenejších príbehov, hneď po tomto bol neobľúbený, takže celkom to napravilo tú onu, preto je tam bodovanie, ako je, takže asi tak. No a myslím, že to by bolo asi všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video. A majte sa.